fungujú. To znamená, že by sme ich asi mali nejakým spôsobom zmeniť, zlepšiť. A na to, aby sme niečo mohli zlepšiť, najprv musíme identifikovať, že čo je vlastne zle, čo nerobíme správne. Ja viem, že to mnohým nepočúva dobre, keď sa to snažím identifikovať, ale bez toho, aby sme pomenovali korene našich problémov, napríklad to, že áno, my ako národ sme zväčša zbabelci, nikdy sa nepostavíme za toho druhého. Budeme sa dívať naozaj na to, ako suseda ťahajú z domu a vešajú na lampu a budeme dúfať, že po nás si neprídu, ale nepostavíme sa za ňoho. To sú základy všetkých našich problémov. Z 11, no to mi napadá tá pesnička. Čiže inými slovami chceš povedať, že keď sa ľudia hnevajú na teba, keď ideš s tým slovom ďaleko, tak sa vlastne hnevajú na to zrkadlo? Myslím si znamená, že sa im nepáči ten obraz, ktorý vidia v zrkadle, ale namiesto toho, aby rozbili zrkadlo, je podľa mňa na miesto ísť sa, vyčesať oholiť a nejakým spôsobom zmeniť. Bývalý šéf SIS Vladimír Pčelinský je opäť na slobode, nie však z rozhodnutia súdu, ale z rozhodnutia generálnej prokuratúry. Rovnako sa tak povedať šťastie usmiela na Jaroslava Kolára či Jaroslava Haščáka v prípade Gorily. Keď nad tým rozmýšľam logicky, tak sú dve možné vysvetlenie. Buď má generálna prokuratúra pravdu, a pol roka sa tu, alebo možno aj viac, diali nehanebné zemstva voči mnohým vysokopostaveným ľuďom, alebo druhá možnosť je, že prokuratúra to nemali, a ešte to Marky Žigaj, ale generálna prokuratúra to vidí. Ale neviem, na čo im je toľko svetko, prečo neurobili jedného, prečo bolo treba. Oni tam urobili, lebo to bolo na diskotéke, to tam muselo byť viacej svetko, rozumieš? Ja ale myslím tým vrahom, prečo toľko vyrobili. Ja, lebo oni, áno, oni prvýkrát urobili, oni pre Husáka by... Najprv bolo, že dvaja, alebo ja nie, koľko tam bolo dvaja, potom zavolali ďalšia svedka a z začiatku ten, čo sa moc zbiera, viac ja ono zavolala, potom boli štyri, a potom boli piati, a potom boli až siedmi. Nie, oni to prvýkrát robili pre Gustava, takže asi sa pre toto, príliš snažili boli. Ale si musíš, dlho ti trvá, vieš, ako ja ti poviem ešte raz, akože ja som 10 rokov nepotrebujem zároveň peniaze, ani nepotrebujem, lebo ťažká káka je na výrii peniaze, hej, ty keď si v držobách a to. Čiže toho všetko ja som ustrehnutý, ani nepotrebujem dodnes peniaze, čo ja som vlastne pre nich ako nezraniteľný, ako takto vyzeralo dlho. A ja nechcem sa ani ako nejakom stíť, ani nič, ja proste chcem napísať, ak funguje, ten svet funguje ináč. No, takže ja som si ku koncu života povedal, že už mám vnúčata, všetko je zabezpečené, už deti nepýtajú odo mňa peniaze, majú vlastné firmy a nežijú si zle. Takže využijem všetko, čo som a spomienky, ale ja ani nechcem sa ani stíť, ani nič. Ja len chcem popísať, ako to funguje, lebo to je v podstate ono. Ja len neviem pochopiť, ako môžu cisára, ktorý 68 rokov vládol, mám tu inakšie knižku pred sebou, Franz Hare, cisár František Jozef, urobiť provica. Je to bol tak geniálny človek, hej, ako to. No a mám taký dojem, že sa teraz chystá znovu vrátiť späť, lebo tá republika to je už... Ľudia sú tak, ľudia si neuvedomujú, že republika už nikde nie je, ani tá Amerika nie je. Tam je prezidentský systém, hej? Francúzsko má poistku, vedel, nebol sa vrátil pod podmienkou, nevedia ľudia, nehovoria im. Že on má podmienku, že nemôže odvolať tam. Lebo keď volali späť de Gaulle urobiť poriadok vo Francúzsku, tak povedal, ale za tej podmienku. Tak tam zmenili ústavu a dali mu, že nie je odvolateľ. Hej? Lebo a stále ukazujú vaše Švajčiarsko, ale vaše Švajčiarsko nie je krajina normálna, to je úplne iný unikát. Vieš, čo je Švajčiarsko, hej? Lenže ja mám kamaráta, ja som sedel tam po OSN a sedeli sme v kaviarni. Počúaj, môj zážitok bol zaujímavý. S kamarátom, ale on nebol československý, on bol môj kamarát. Zavolal ma, no ja som si myslel, že budem, ty počuť, keď prídeš na veľvyslanectvo zahraničné, všetko len škúška, každý sa všetko toho bojí. A ja som tam prišiel na OSN, som myslel, že sa bude bať. Či sedeli sme v kaviarni, rozprával a to ukázal mi.
všetko a potom hovorí, Oleg, pozri tu na druhú stranu, vidíš, čo tam je, čo? A tam sa stretával Gorbačov s Tečou Milenkou. Jo, to musíš vážne, vážne. Nie, to ti vážne hovorí. No vážne, dcera, moja dcera robila tú hotel. Nie, to je vážne, to je pravda. No, tak ja ti hovorím to z prvej ruky. Čak si videl, nejak vyzerala tlačená. No to dobre, tam znovu ty si nikdy medzi nimi nebol, tam vládko iné pravidlá, tam je chuť pomoci, tak jak Jobs chcel potrkať rýchle Bezovu, lebo ona spávala s týmto, s Dylanom, hej, Bob Dylanom, nič, ten nechcel. Jobs leto to dužil, spať, niektorí chlapi sú uchylní, tie milenky len s sebou spredávajú, to je elita. Takže ja teraz robím prvú hru na svete elitu, akože viem, že tak. Nechcem sa dostať do tej situácie, ako sa hovorí, že nesmieš stať na strane moci, hej, lebo to je to, keď... Pamätáš, aké boli filmy niekedy, dvaja v meste, čo natočil tento Delon, tak policia nepotrebuje obhajovu, ona má silu v rukách, ale tu sa začína obhajovať policia, čiže sa odoluje policia, úlohou kultúry je prirodzene kontrolovať, hej? Tu sa to zvrátilo už teraz, všetci sú tvoji sa, koľko je seriálov, všelijakých, viac je mŕtvych, tak pomaly je to jak tá Baywatch, že tam celé Amerika sa utopí, čo každú chvíľu zachráňujú nikoho, hej, ten slávny seriál. No, tak teda všetci sú mŕtvi dookola, vymyslené detektívky, a všetko je to chore dookola, hej, no len došlo k tomu, že oni majú teraz jeden veľký problém. Totiž elita už nepotrebuje tú strednú vrstu, totiž majú iPhony a toto. James Bond stratil zmysel, lebo není. No ale ty sa smeješ, to je vážny stav.